Johnny, tu máš predvolanie od starej Blaškovej, ružený na súd. Díky. Aj to je. Aj 2. Díky? No. To co? Si boha! Shiny sa... Shiny! Ti spadla salónka. Shiny! Kde? A čo vás 4 útočné minče privádza na kontinent? Ahojte. Nie. To nie je dobrý nápad. Kurvy, my tu nezdravíme. A čo robíte s nimi potom? Len jedno gesto. Ošikáme, opľujeme, odídeme od tých kur. Čo si povedal? Jak sa môže správať takú žene? Alkohol 6 roky som nemala pisku. Ty kurva vyjebaná štietka. Však ty spýta si na minďar. Čo tu robí? Ešte raz povedz, čo si zopakoval? Máš ho piči, tak si... Maca piči. Ja počujem takú hudbu. I left my job, my boss, my car, and my home. I'm leaving for a destination I still don't know. Si boha sadnite a počúvajte rímy. To co ide? To co? Si povedal, to čo za muchotrávka? Srdečne vítam vás na obrade Stroskotancov. Shut up! Otvi. Čo tam, Pepsi? Nie Pepsi. Odnes head, kokociny. Nie, ja... Si... Židaj na kolena. Čo to je? Kokot vyjebaný tam. Čo si povedal? Čo to tam robíte? Nie, to nie, Šemut. Nie. Čo to? Pičovina do piči. Ale nepil si nič, ne? Lately I've been feeling strange deep down. Rýchlo utekajme! Ja Something kind of hard to explain, like butterflies. Suddenly I'm only longing for the hot stuff. Something inside me tells me Čítanie this z is for you. Ezechiela podľa Now I Matúša just 4. that's the same Odneste way. mŕtvolu a buďte ticho všetci. Dovidenia, ideme! Baby, can you fix me? 'Cause my fever's only getting stronger. It's burning like a fire, baby. Let's rock the night away. So baby, can you fix me? Si boha, nepila som... Čoši? Že ona nepila? Tak keď ona nepila, to ja šem potom taký kokot akurát môžem. Ja nie som čarný. Počúvaj, v živote som Čo si? neochutnala palenku. MacGyver, odrož to tu zbraň do vrecka. Ale jemu treba šrác, si myslím. Odlož to tu zbraň do vrecka, bo zle bude s nami. Všetky kurvy prídu pýtať peniaze, ja tu mám len 4 koruny drobné. Čo ty... Čo? Táto Čo to je? akože nič, ale naznáš, nekúkni na nich. Žižko, kresťania, radujte sa. Chod do piči rýchlo za nimi, bo ja došpívala spívanku. Ale ticho, buď do pici. Medikopter 711. Hlaste sa na pristávacej drahy v Egypte. Ježiš, páni. Ešte som nepila. Prisahám. Nech sa prepadnem pod Ja mám šíru piči. Saharu. Idem head. A počúvajte, milí studenti, teplý nie som. V živote som teplý nebol a teplý ani nebudem.
Vlasky som rozčesal, lebo sa mi to tak páči. Okuliare? Pekné sú, áno. Teraz vám poviem o dejinách Slovenska. Tak nie o Slovensku. Poviem vám niečo o mojom priateľovi. Nie som teplý, ale on býva so mnou. Kto sa vyjadri? Stará piča? Čínska? Prosím ťa, prečo tu pľúkáš? Čo si pľúkaš, prosím ťa? Prosím vás. Áno, fešačik? Že chcem spýtať, že koľko si dávajú do rici. Tak pero jedno. Ťažko to povedať, a dobre, ale traja. A ešte nejaké otázočky, alebo si mám ceruzku strčiť do riči sa. Poď sem. Janie, poď sem. Ideme jebať. Čo je pán Holikár? Čo My má? na tebe traja. Vlastne 4 so mňou. Bože. Hej, David Sadorov. Áno, bol si na mojej omši svätej. Teraz už všetko Dobre, skončilo. ticho, buďte pekne. Bude? Daj ticho. Ja nešem gej, dobre, a taký hlas nemám, pretože... Čítanie z Ezechiela 4. Veľvyslanci sú na mesiaci. Prosím. Do piči, toto zdrogovaný chlapec, tyši. Ty co, cebe, útočnú minzu chceš na hlavu položiť? Počúvaj, ja Černoch, nie som zase. Prečo, pán Černoch, ste prišli dole? Čo ste dávali do riti zase kobyle? Čo? Dneska sa mi stala jedna podivuhodná vec. Išla som triezva cez predmestie hory John Dar. Vyšla som 4 metre po pušti. A čo ja s tým mám robiť, akože do piči teraz mi... 4 metre som kráčala jak bezdomovkyňa. Po 5 metrov sa mi 6 meter ozval, A cože všetci ozval, to ja nechápem. že dobrý večer, slečna. Vy ste opýta, alebo ste... Ja nevidím, že by si bola opýta, ale... Neodbočujem od témy. Včera som išla na protialkoholické liečenie. Včera som išla po 4 prednožkách po aute. Normálne útočná minča A mi co? na ucho. Uvidíš do piči. Si boha. Tak ja nepila, ale táto to už je priveľa. Ja by som si... Si boha, však to je jak roklina umrtia. Tam, kde sa moja mama neboštička narodila a kde môj oco neboštík skapal. Si boja Fantagiro, kde máš ten kameň? Si Mariu, to ja tu... Si Mariu. Keľo hodín? Bo nevidím s mojimi brejlami. Nevieš čas? Čas! Dobre. Všem tu, všem ešte bol šrát na zachodze. To si nevšímaj, že mi šmrdí z ricky. Estina. Táto si tu zavítal ku nám. Aký je problém? Rád by som to vedel o tvojej. Kilomatia, estikha. Čo? Hej. Satamakate. Dostjachne mit jadbonni hier. Ar ötachtinia. Akože chápem ťa, ale fakt by si mohol začať rozprávať po slovensky. Akože ja nie akože kokot, ale tak mi smrdí. A šite. Hm. Sa takož en estöte. Zachod öt ma takož hetheti. Suto zmiziren šere fixa 3-5. Fixa. Žere 3-5, ale mne smrdí z ričky, ti tak poviem. A cítiš ten správ? Erőtes. Sotomata. Takička sturminter ara. Ara. Čuvaj ty kokot, me jebeš fakt a si poviem, že si zajebem, keď mne nebudeš utoriť po slovensky. Kušeta si. Na tato. Tikaš sturmintia. Si ty to fondi kan andu tu šter. Soto men ida. Šeröte. Piče aj s Japoncama. Šete. Ja nie Japonec. Ty kokot. Šete. Kokot po slovensky kokot. Po turecky kolbasa na 4 písmena. Po hlavný ud. Piča. Jedna. Šiteru. Tu kašta.
Drž piču.